Niektorí o vlastnej klinike iba snívajú, iní ju vlastnia. Zabehnutá zubná klinika v centre Prešova. Stabilný tím odborníkov a stála klientela znamenajú perfektný začiatok pre tvoj nový biznis. Len jedno správne rozhodnutie ťa delí od splneného sna. Poďme spolu tieto sny zrealizovať. No a potom by sme mohli spraviť kľudne aj tak, že si sadneš do kresla a to celé spustíme. Ty čo, šinovali?